Zastav sa. Na chvíľu odlož všetko, čo musíš. A len tak buď. Vítam ťa pri počúvaní podcastu Kód vnútorného pokoja. Moje meno je Tatiana Benčeková a toto je bezpečný priestor pre teba, pre tvoje emócie a tvoje vnútro. Ahoj, milá žena. Predstav si situáciu, ktorú pravdepodobne veľmi dobre poznáš. Máš za sebou náročný deň, tvoja hlava je ako prehriatý počítač, v ktorom je otvorených príliš veľa okien naraz. Myšlienky ti divoko víria, v tele cítiš nepokoj, žalúdok máš stiahnutý a hoci vieš, že by si mala vypnúť, tvoj mozog skrátka odmieta posluchnúť. Skúšaš si racionálne povedať, upokoj sa, už je po všetkom, ale tvoje telo ťa nepočúva. A teraz si predstav iný moment. Kráčaš po lúke, svieti slnko a ty zrazu ucítiš vôňu rozkvitnutej maternej dúšky. Alebo si doma ošupeš čerstvú mandarinku a je šťavnatá iskrivá vôňa ti zaplaví zmysly. Čo sa stane? V jedinej sekunde urobíš hlboký výdych, tvoje ramená klesnú a ty na moment úplne zabudneš na celý zoznam úloh. Dnes sa spoločne pozrieme na to, prečo má vôňa takú obrovskú až magickú moc a ako ju môžeš vedome použiť ako bleskový kľúč k tvojmu vnútornému pokoju. Chceš vedieť, ako vôňa hekuje náš mozog? Ako aromaterapeutka sa denne stretávam s tým, že ľudia vnímajú vône len ako niečo príjemné, čím si prevoňajú byt. No, pravda je taká, že čisté, prírodné, esenciálne oleje sú nesmierne, mocné biochemické nástroje. Sú to jemné nástroje, ktoré dokážu upokojiť nervový systém a priniesť telu viac rovnováhy. Keď sa nadýchneš esenciálneho oleja, molekuly vône putujú priamo do tvojho nosa, kde zasiahnu čuchové receptory. Odtiaľ letí signál bleskovou rýchlosťou priamo do najstaršej časti nášho mozgu, do tzv. Limbického systému. A limbický systém to je jedno fascinujúce miesto. Je to centrum našich emócií, nálad, inštinktov a dlhodobej pamäte. A čo je najdôležitejšie, táto časť mozgu riadi náš autonómny nervový systém, teda to, či sme v strese, alebo či sme v pokoji. Vtip je v tom, že limbický systém nerozumie slovám. Takže keď si v panike alebo v krči, nemôžeš mu racionálne prikázať, aby vypol stresový hormón kortizol, ale limbický systém dokonale rozumie jazyku vôni. Keď k nemu cez nos dorazí tá správna molekula, napríklad z pravej levandule alebo z kadidla, mozog v priebehu niekoľkých sekúnd vyšle do tela signál. Nebezpečenstvo pominulo. Môžeš uvoľniť svaly, spomaliť tep a zhlboka sa nadýchnuť. Vôňa je preto tá najrýchlejšia skratka, akú k upokojeniu hlavy máme. A ja mám pre teba takú voňavú prvú pomoc, 3 oleje pre preťaženú ženu. Na trhu nájdeš stovky vôni, no ak si unavená, žiješ v neustálom tlaku, alebo prechádzaš burlivým obdobím hormonálnych zmien, tvoja domáca voňavá lekárnička potrebuje 3 základné piliere. Sú to oleje, ktoré pre teba urobia tú najväčšiu prácu. Prvý olej je pomaranč alebo mandarínka. Citrusy sú čisté, tekuté slnko vo flaštičke.
Ak cítiš ťažobu, úzkosť alebo na teba padá sivá únava, citrusy okamžite pozdvihnú tvoju náladu. Prinášajú ľahkosť, radosť, uvoľňujú napätie a je to presne tá vôňa, ktorá ti povie, všetko bude v poriadku. Poď sa zasmiať. Druhý olej, môj obľúbený, je levandula. Levandula je takou kráľovnou stíšenia a pôsobí priamo na preťažený sympatický nervový systém. Pozor na ňu, znižuje krvný tlak, takže keď ho máš moc nízky, v tomto prípade si treba dať pozor. A ďalej upokojuje bušenie srdca a pripravuje telo na hlboký hojivý spánok. Je ideálna večer, keď ti myšlienky nedovolia zaspať, alebo v momente, kedy cítiš, že v tebe stúpa vlna hnevu a podráždenia. A tretím olejom je kadidlo. Je to taký král ticha uzemnenia. Kadidlo je hlboký posvätný olej. Ak cítiš, že si zahltená myšlienkami a nevieš sa upokojiť, kadidlo dokáže priniesť pocit väčšieho vnútorného pokoja a ukotvenia. Prehlbuje dých, spomaluje divoké myšlienky a vytvára okolo teba neviditeľný ochranný štít pred chaosom vonkajšieho sveta. A ako to aplikovať v praxi? Možno si teraz hovoríš, Tatiana, no to znie dobre, je to pekné, ale ja nemám čas hodinu sedieť pri difuzéri. A práve preto hľadáme malé kroky, ktoré sú jednoduché, prirodzené a nezaťažia ťa ešte viac. Keď na teba v práci alebo doma doľahne stres, môžeš vyskúšať veľmi jednoduchú techniku, ktorá ti zaberie možno minútku. Vezmi si svoj obľúbený esenciálny olej, napríklad pomaranč, alebo si vyber podľa toho, čo potrebuješ a v akej si nálade. Ale treba dať pozor, pretože esenciálne oleje sú veľmi koncentrované a vždy je lepšie zmiešať jednu kvapku z troškou nosného oleja, napríklad mandlového alebo kokosového. A keď to takto zmiešaš, tak potom si zmes jemne rozotri v dlaniach, prilož ich k tvári a na chvíľku zavri oči. Urob 3 pomalé, hlboké nádychy nosom a výdychy ústami. Nesnaž sa v tomto momente nič riešiť, len na chvíľku spomal, vnímaj svoj dých, vnímaj vôňu a dovol svojmu telu trochu sa uvoľniť. Nehovorím, že sa zmení celý tvoj deň, ale môžeš sa zmeniť to, ako sa v tejto chvíli cítiš ty. A niekedy práve z takýchto malých momentov začína ten veľký vnútorný pokoj. Milá moja, tvoje zmysly sú bránou k tvojej prítomnosti. Keď na budúce ucítiš, že strácaš pôdu pod nohami, nevymýšľaj hlavou nové riešenia. Zostup nižšie, zapoj svoje zmysly, nadýchni sa darov prírody a dovol svojmu telu, aby sa upokojilo samé. Ono to vie, len mu potrebuješ vytvoriť tie správne podmienky. Ak ťa svet aromaterapie a celostného prístupu k ženskému zdraviu láka, ak chceš zistiť, ako vône, správna výživa a terapeutická práca dokážu premeniť tvoj každodenný život, pozývam ťa na môj web www.tatianabenčeková.sk. V mojich online programoch a pri individuálnom sprevádzaní prepájam všetky tieto jemné, zaujímavé prístupy tak, aby si nemusela robiť viac vecí, ale aby si lepšie rozumela sebe. Odkaz na možnosti našej spolupráce nájdeš priamo v popise tejto epizódy. A ak sa ti dnešná voňavá epizóda páčila, stlač tlačidlo odoberať tu na Soundcloude
aby ti neutiekli ďalšie diely. V nasledujúcej časti opustíme oblasť zmyslov a pozrieme sa na jednu z najväčších páscí našej mysle, na syndrom dobrého a poslušného dievčaťa, na tú, ktorá sa celé roky snažila byť silná pre ostatných, až sa sama sebe trošku vzdialila. Ďakujem ti, že si dnes spomalila práve so mnou. Nadýchni sa dnes niečoho príjemného, voňavého. Buď k sebe láskavá a do počutia pri ďalšej epizóde.